No daj, backgrip. Poď. Počkaj. Daj to. Teroristu, daj. Ale nevidím. Ale dobre. Diglamor Airshot. Počkej, trochu zozadu. Teraz kačica. Kačica, počkaj, daj kačicu, no. Volk. Pozdrav. Počkaj. A nie je až tak dobre, to počkaj. No počkaj, daj ešte raz ten volk. Ja mám lepší volk. Nemusíš svietiť. Sviec si na nohy, alebo... Dobrý ti, ťa dobre vidno. Počkaj. Ešte aj otočiť sa mi má, pozeraj. Takto, pozeraj, tak si točí. Nie, on ide takto. Daj mu ide dopredu, že. Hej, počkaj. One... Zolo. A keď naznačuje, že áno, nie. Ja vtedy, keď som na teba namieril, ty že... A potom sa dá preč. A ty že... Takto, aha, že... Daj mi čutovku. Počkaj, Zolo, natáčaj chvíľu. Daj volk. Odtiaľ to tam. Nie, odtiaľ to tam. Počkaj. Daj ti bol takú šturovú foto. Ale daj teroristu, ten je najlepší. A CTčku. To je CTčko. On je už tak nafetnutý tou hrou, že to už vie aj napodobňovať. Ale daj tak, že niekto je celého vidno. A vieš, ako je, to sa nedá napodobniť, keď čupíš a skočíš. To je tak... Jaj! Dá, nakameruj to, čakaj. Ukážem ti to. Ukážem. Nie, zle. Ty sa nesmieš zmeniť polohu nohy. Si keď takto čupí a takto. Môže. Áno. Momentálne, bez Počkaj. zmeny. Vidíte to? Počkaj, Macejsko. Čo je také, chceš vidieť? Čo je také? Pitplant nebo... To bude. A keď potom nejaký debil, čo má vysokú citlivosť. Hej, natoč ma, ja viem. Dobre, no. Ja si začal keď do očí. Dávaj. Že oný. Lager. Totálne.